Manuálne zručnosti sú výborné pre vývin mozgu a jednou z takých techník, ktoré odporúčam, sú napríklad vyšívanie alebo šitie ručne. Tak policz. Liczymy. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5. A tak ty je nałóż. A tu 1, 2, 3, 4, 5. Tyle samo, tak. Jest tyle samo. Od kilku lat pracuję metodą Montessori, która w świetny sposób rozwija małą motorykę u dzieci. Jak tutaj widzimy, 4-latek nakłada małe koraliczki, ćwicząc uchwyt trójpalczasty. Chwytając sobie ten koraliczek, dziecko nakłada sobie na sznureczek. W ten sposób przygotowuje się do pisania. Tak naprawdę wszelkiego rodzaju małe elementy, które dziecko może chwycić do rączki, a pracować z tym, a robienie bransoletek, a robienie wisiorków, tak, to jest najlepsza metoda na to, jak można wypracować uchwyt trójpalczasty do tego, aby później dziecko w przyszłości pisało lepiej. Vyrábali voskové obrúsky, takéto. Je to veľmi jednoduché, stačí nám vlastne bavlnená látka, takáto vosková medzistienka, ktorá sa vlastne zažehlí, rozpustí a máme z toho voskový obrúsok, ktorý môžeme použiť na desiatu, na zabalenie nejakých potravín alebo ovocia a je to taká náhrada klasického sáčka a chránime tým vlastne planétu. A deti pritom vydržia veľmi veľa, krásne to vonia a asi to učí najmä trpezlivosti. Trpezlivosti, ale aj koordinácie medzi rukou a hlavou a je to super, lebo je to niečo, čo si vieme sami vyrobiť aj doma, ľudne. Takže